My všetci dobre vieme, že vzorec na výpočet obsahu kruhu vypočítame vzorcom πr na druhu. Ale ako dokážeme, že tento vzorec platí? Ako sme ho vlastne získali? Na dokázanie platnosti tohto vzorca budeme používať diferenciálny počet. Konkrétne budeme používať integrály. Ak máme nejakú funkciu ohraničenú od nejakého bodu x1 po nejaký bod x2, použitím integrálu my vieme zistiť obsah, ktorý ohraničuje os x-ová a krivka tej danej funkcie. A to isté my ideme použiť na výpočet obsahu kruhu. Dáme si tú kružnicu, ktorá bude mať stred v 0,0 a jej všeobecná rovnica je x na druhu plus y na druhu sa rovná r na druhu. Teraz ako z tohto dostaneme funkciu? Musíme nejak osamostatne y, to znamená y na druhu sa rovná r na druhu minus x na druhu. A teraz odmocníme obidve strany. Takže y sa rovná plus minus odmocnina r na druhu minus x na druhu. Plusová časť tejto odmocniny je táto časť tu. A mínusová časť odmocniny je táto časť tu. Nás bude zaujímať táto červená časť, pretože vieme, že horná časť je symetrická s tou spodnou. A že keď chceme zistiť celkový obsah, tak to iba vynásobíme dvoma. Ale to isté platí aj pre to, keď to takto rozdelíme na štvrtiny. Keď vynásobíme túto zelenú časť 4, tak získame obsah celého kruhu. Na to, aby sme zistili obsah tohto kruhu, použijeme určitý integrál. Obsah kruhu sa rovná 4 krát, lebo sú tu tie 4 štvrtinky toho kruhu, určitý integrál práve od 0 po nejaké r, kde r bude polomer tej kružnice a zároveň kruhu. Takže odmocnina r na druhu minus x na druhu s rešpektom ku x. A samozrejme od 0 po r. S týmto integrálom by sme veľa toho nenarobili, to znamená, že si musíme nejako pomôcť. A preto zavádzame trigonometrickú substitúciu. Tento trojuholníček prekreslíme vedľa sem. Toto je x, toto je y a toto je r. My už sme zistili, že y je odmocnina z r na druhu minus x na druhu, preto už namiesto y budeme používať tento tvar. A zvolíme si nejaký uhol alfa. A vieme, že sinus alfa je definovaný ako protiláhlá strana ku prepone. A vieme, že kosinus alfa je definovaný ako priláhlá odvesná k prepone. Teraz z tohto prvého vzťahu si osamostatníme x-ko. X sa rovná r sinus alfa. A z druhého vzťahu si osamostatníme tú odmocninu. Keďže tieto dve strany rovnice sa rovnajú, tak to môžeme dosadiť aj do toho integrálu. Integrál od 0 po r. Teraz namiesto tej odmocniny napíšeme už r kosinus alfa, ale teraz sme si všimli, že už tu nemáme žiadnu premennú x. Takže musíme zrazu počítať ten integrál s rešpektom ku premennej alfa. To znamená, že musíme sa dostať do toho sveta alfa. A ako spravíme z dx d alfa? Tak použijeme na to tento vzťah, čo tu máme tu. Pretože vieme, že x sa rovná r sinus alfa. To znamená, že derivácia x sa rovná r iba odpíšeme, lebo to je parameter. A
derivácia sínusu je kosinus alfa d alfa. Dx už máme osamostatnené a už to iba dosadíme sem. Ale keďže sa my chceme dostať do sveta alfa, tak musíme zmeniť aj hranice určitého integrálu. Pretože doteraz to vyzeralo asi takto. A teraz, keďže my vieme, že x sa rovná r sinus alfa a x sa má rovnať r, tak tým pádom vieme, že aj r sa musí rovnať r sinus alfa. Vydelíme parametrom r a získame, že 1 sa rovná sinus alfa. A kedy sa rovná sinus alfa 1? Keď alfa je rovné pi pol. A pre druhú hranicu x sa rovná 0. Z toho vyplýva, že 0 sa rovná r sinus alfa. Keďže my vieme, že ak chceme počítať obsah nejakého kruhu, tak nemôže byť polomer nulový, tak nám dojde, že sinus alfy sa musí rovnať 0. A kedy sa rovná sinus alfa 0? Vtedy, keď alfa sa rovná tiež 0. Premeníme si hranice. R cosinus alfa krát R cosinus alfa je R na druhú krát cosinus na druhú alfa d alfa. R na druhú je iba parameter. To znamená, že to je nejaké reálne číslo, ktoré môžeme dať pred integrál. No len teraz týmto by sme toho veľa nespravili. To znamená, že tiež si musíme nejak pomôcť. A spravíme to tak, že my vieme, že kosinus 2 alfa sa rovná kosinus na druhú alfa mínus sinus na druhú alfa. Ďalej vieme, že sinus na druhú alfa sa rovná 1 mínus kosinus na druhú alfa. Vieme to z Pythagorovej vety v goniometrickom tvare. Keď tam toto dosadíme do tohto prvého vzťahu, tak zistíme, že kosinus 2 alfa sa rovná kosinus na druhú alfa mínus zátvorka 1 mínus kosinus na druhú alfa. Koniec zátvorky. Podarilo sa nám osamostatniť kosinus na druhú alfa a môžeme to dosadiť do argumentu integrálu. Jednu polovicu som napísal zvlášť, nech ho rovno môžeme presunúť pred integrál. 1 polovica a štvorka sa nám skráti. Vznikne nám 2r na druhú pred integrálom. Teraz už môžeme sa zbaviť integrálu, tak, že zintegrujeme to, čo je vnútri. To znamená hranatá zátvorka. Integrácia kosinusu je sinus. A integrácia jednotky je premenná samotná, takže alfa. Koniec hranatej zátvorky, dáme tam hraničné body a dosadíme. Horná hranica mínus dolná hranica. Jediné, čo nám tam zostalo v tej zátvorke, je pi pol. A keď vynásobíme 2r na druhú pi pol, tak sa nám dvojky vykrátia a zostane nám výsledok πr na druhú. A to je vzorec, ktorý sme mali dokázať. Takže už iba doplníme, čo bolo treba dokázať. A ďakujem za pozornosť.